Lasciai già se tu Mamma. Ale nikomu ne, nebo někdy sám to vnímají, se rozprávají. Protože se mohla rozprávat kričáka, jak to je vlastně mezi tím, že se tu rodí v kostele a tím, že budou upořádat. Ani jestli přikáme tu, ty to se přišli. Právě děti. Pane Ježíš nás shromáždil, aby jsme s ním slávili poslední večer. Něj se nám dává jako chvíli života. Sme šťastní, že môžeme byť tam tak blízko pri Pánu Ježišovi a že budeme mať prvýkrát účasť na svätej omši. Príjmite na baránkovej hostine chlieb z neba. Samého Pána Ježiša. Včera vo svätej spovedi sme sa očistili od hriechu. Pán Ježiš nás zmieril so svojím Otcom. Zmierili sme sa aj navzájom s bratmi a sestrami. Naše duše obývajú radosťou. Na vonku vyjadríme chválospevom. Thank you.
Svätý Bože, daj, aby sme vždy uctievali Tvoje sveté meno, veď Ty nás slavuješ a neprestane nás vedieť na ceste života, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Sadneme si. že
jeden zomrel za všetkých, teda všetci zomreli a zomrel sa za všetkých, aby aj tí, čo žijú, už nežili pre seba, ale pre toho, ktorý za nich zomrel a vstal z mŕtvych. Preto odteraz nepoznáme nikoho podľa tela, a ak sme aj poznali Krista podľa tela, teraz už nepoznáme, kto je. Tela v Kristovi je novým stvorením. Staré sa pominulo a nastalo nové. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Keď sa zvečerilo, povedal Ježiš svojim učeníkom: Príďte na druhý breh. Jokustý nástup pravidlo do sebou, tak ako bol na lodi. Boli s ním aj iné lode, že sa strmá veľká vykrica a vlny sa valili na loď. Takže sa loď už naplňala. On bol v zadnej časti lode a spal na poručke. Zobudili ho a povedali mu: Učiteľ, nemáš o to, že hnieme? On vstal, pohrozil vetru a povedal moru: Mlč, utíš sa. Vietor prestal a nastal veľké ticho. A im povedal: Čo sa tak bojíte? Ešte stále nemáte vieru? Zmocnil sa ich veľký strach a jeden druhému hovorili: Čo myslíš, kto je to, že hovorí vietor i more poslúchajú? Počuli sme slovo Pánovo. No na chvíľku si sadneme, deti. Na chvíľku. Niekto je tam trošku vrchu, tu nás ruší. Nie nejaký veľký hud, ale predsa niektorí trošku nie sú ticho. Všetci vás musíme počuť, teraz poletela mucha, musíme počuť muchu ako letí. Nepočuješ muchu, tak to znamená staré ruch. Ticho, ticho, ticho. Na chvíľu máme Pána Ježiša. Poslednom treba. Už hovorili, že to prvýkrát Pán Ježiš premenil hriech na svoje telo pri poslednej večeri. Pred svojou smrťou sú videli filmy, posledná večera, kde tam pre poslednej večeri Pán Ježiš, ktorí tam boli 12. Potom ho zbičovali, potom ho zrnikorovali a potom nesol kríž a ho križovali. Ale všetkých všetkých má sa posledná večera. Aj taký obraz máme možnosť vidieť, nosí kde. Videli sme taký obraz, že Pán Ježiš má za apoštolu na poslednú večeru. A keď tak malé maluje tento obraz, tak si človek si vymýšľa si,
A 13. potreboval Pána Ježiša. Tak samozrejme, že na Pána Ježiša chcel nájsť takého človeka, ktorý má najkrajšiu tvár. Dobrú, veselú, tak chodil po ulici, po trhoviskách, hľadal a našiel Pána Ježiša. Takú tvár, že podľa tohto človeka namalujem Pána Ježiša. Namaloval ho, mal veľmi peknú tvár, mladý muž, dobrý, ticho, a maloval obraz ďalej, maloval našich apoštolov, on myslíme taký obraz, čo namaluje za jeden deň alebo za dva. Čo myslíte, ako on maloval ten obraz? 3 dní, za 3 dní. Taký veľký, ako na tú scénu, keď znáte, taký obraz veľký. A koľko tam maloval? A tu na túto scénu, tak, na celú túto scénu. 6 rokov. 6 rokov maloval ten obraz. A potreboval nájsť 13 postav, podľa ktorých namaloval postavia apoštolov Pána Ježiša. A už mal Pána Ježiša namalovaného obradu mladého muža pekného. Mal 11 apoštolov, ešte mu chýbal jeden. Judáš. Musíte sa to Judáš, čo je Judáš? Ten, čo zranil Pána Ježiša. Za 30 steborní. Hľadanie rôznych diel. Kradol peniaze, zákonníkov. A on zranil Pána Ježiša. A tak teraz ten Máriák rozmýšľal, že nájsť takú tvár, ktorá je veľmi škaredá, takého človeka, ktorý dokáže nemohol nájsť. Išiel do krčí. Ani pekne nenašiel takého zlého človeka. A to išiel do väzenia. Po väzení medzi väzňami hľadal takú škaredú tvár, zlú, ktorý keď takože je schopný zraniť priateľa. A tam bol jeden väzeň, ktorého mali odvážiť, ktorý popraviť, povesiť. Popáchal veľmi zlé skutky. Okradol mnohým ľuďom, zabil nejakých ľudí, no zlý človek, totálne zlý človek. Škaredá tvár. Je človek, keď sa to zazrakne. A Mária hovorí, že to je presne tvár tej Judáša. Škaredá hnusná tvár. Škaredý pohľad, strach z neho ide. Tak ho vypýtal z väzenia. Pristupujú, že namaluje, tak ho vráti a potom, že ho popravia. Tak samozrejme dali nejakých strážcov s ním, aby neudiekol. Namaľoval podľa neho Judáša. A keď skončil, tak sa ho ten väzeň pýta. Pán majster, vy ma nepoznáte? A Maria hovorí, že nepoznám ťa. Ja som prvýkrát, keď som prišiel tam do väzenia a tam zarastený, škaredý, hnusný človek. Naozaj ma nepoznáte? Nepoznám ťa. Podľa mňa ste za 4 rokov sa stal takým zlým, že podľa mňa ma hovorí ďalšie. Na mňa sa byť to dnes nejaký pekný. Ja som na vás nespoznal. Som sa pýtal niektorí, že ste prišli, neviem skáľa, že to bolo s nimi také pekné niečo nemáme. A ste to s nimi, všetci ste to s nimi. No vidíš, lebo sme sa včera vyspovedali, to všetko nás má jedno. Máme čistú dušu. Tešili sme sa na svetlo, že na prijatie Pána Ježiša, sme krásni. A keď robíme zle, keď sa zbírime, keď kričíme,
Vrejme na seba, jak vyzerá človek. Hneď sa mu zmení tvára aj škareda. Čo mám radšej, keď sa niekto na toho usmieva, či keď na teba klíči? Čo mám radšej? Nevieš? Keď nám bude také pekné deti, stále, nezlostíme nikoho, nikomu nerobme zle. A my stále budeme tu pekne ako dnes. Dobre, teraz sa postavíme deti. Deti, počúvajte. Ste boli pokrstení, včera pokrstili 19 detí. Malo byť 20, ale jedni neprišli, oni stihli. Dúfam, že stihli. A keď vás krstili, vy tak niektorí chodíte, keď krstíme, tak počujete, a sa pýtame rodičov. Také otázky, či sa zriekajú z toho ducha, tak aj teraz vás sa pýtame, teraz nie rodička, ale vy sami už budete hovoriť. Áno. Tak, ja sa budem pýtať, ako to odpovedať, dobre? Teraz najprv povieme, chcem. Dobre? Chcete si obnoviť svoj krstný sľub? Chcem. Vážne chcú, ale sa na nechcú. Ja som nepočul, že dala. Tak všetci kričíme. Počkaj ešte raz. Chcete si obnoviť svoj krstný sľub? A teraz dvakrát povieme zriekam. Zriekate sa zlého ducha? Zriekate, počkaj. Zriekate sa pýchni, lakomstva, neposlušnosti a vôbec každého hriechu? Dobre, teraz trikrát sa spýtam, či veríte a odpoviete pri každej otázke. Verím, dobre? Trikrát sa budem pýtať. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného, pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Verím. A teraz tri otázky sa budem pýtať, či sľubujete, ale to len sľubujem. Dobre? Sľubujete, že budete zachovávať všetky príkazy Božia a cirkevné? Sľubujem! Sľubujete, že budete ctiť, milovať a poslúchať svojich rodičov a učiteľov? Sľubujem! Sľubujete vernosť Pánu Ježišovi a katolíckej cirkvi až do smrti? Sľubujem! A teraz ešte raz chcem, dobre? Chcete prijať do svojho srdca Pána Ježiša prítomného po sviatosti oltárnej? Nech teda vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre večný život. Teraz si sadíme deti. Teraz príde tu Martinka, Čikárová, Alex, Billy, Violeta, Černáka. A poďte sem. Violeta a Polo, Iňa. No, ideme. Ty si? Nie. Ty si prvá. Martina. Tu. Ty sa počni, Violeta. No. A ideme. Začneme. Či viete, detičky? Či viete, detičky, či naozaj viete, to má
Ježiško, verím, že si tu, hoci máš paličku pre nami ukrytú. Chceme ťa milovať, nikdy hriech nespáchať. Vieš, že by si Ježiško musel pre nás plakať. Alex, Palo, Martina Čikalová, Tomáš Kaleja. Poďte sem. Alex, Palo, tu. Tu poď, Alex. Martina, kde je? Čikalová. Martina, čo ti zaspala? Ty sa tu poslal. Tomáš. Drahí bratia a sestry, Pán Ježiš je tu medzi nami, lebo sme sa zišli v jeho mene, s dôverou ho prosme. Počkaj. Alex. Je to vodcúci kúby, prosme Pána, Pane, myslíš nás. Pane, myslíš nás. Dobre, dvojku, ukážte si s prstom. Za všetko Boží ľud, aby sa v cirkvi pri različnosti mienok zachovala v patrebných veciach jednota a vo všetkom láska prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Povedajme všetci. Pane, vyslíš nás. Za tých, čo sa zmietajú v služebných úzkostiach, aby našli novú silu a istotu v modlitbe a vo sviatostiach prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Pomáš. Aby sme čoraz živšie pociťovali, že Boh je vždy s nami, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za všetko očistí, aby sa im otvorila brana nebeského kráľovstva, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Znovu príďa miesto. Šelom. Pane Ježišu, Ty si za nás zomrel, aby sme žili stále pre Teba. Vypočuj naše prosby, nakrň nás istotou, že si s nami a že nás neopúšťaš, lebo Ty šíriš a kráľuješ na veky. Teraz keď ti obetne Gani, keď nám to obetne Gani, keď ste Ty tak prísť a priniesť.
Na oltári sú položené dary, chlieb a víno. Teraz v eucharistickej modlitbe pozdvihnime si srdcia Bohu. Budeme vzdávať vďaky. Potom budeme prosiť nebeského ženicha, aby slovami a úrokmi Ježiša Krista Duch Svätý premenil chlieb a víno na telo a krv Ježiša Krista. Ako spoločnej modlitbe Pána sa zúčastníme aj na baránkovej hostine, na ktorej príjmeme Kristovo telo ako chlieb života. Pán s vami. Hore srdcia. Zdávajme vďaky Pánovi našemu Bohu. Dôstojné. Je naozaj dôstojné a správne. Bože, náš Otec, máme naozaj radosť z toho, že si nás zhromaždil v svojom chráme, aby sme ti zdávali vďaky spolu s Ježišom Kristom, našim Spasiteľom. Ty si nás tak veľmi miloval, že si veľmi a krásny. Ty si nás tak veľmi miloval, že si nám dal svojho Syna Ježiša, aby nás priviedol k Tebe. Svojho Svätého Ducha, aby z nás utvorili jednu rodinu Kristovi. Za všetky tieto dary Tvojej lásky, pamäti, vďaky Ježiša, čas Svätej omše, počúvate ma. Nepočúvate ma všetci. Teraz medzi nás prichádza Pán Ježiš. Tento chlieb sa premení na telo Pána Ježiša a to víno sa premení na krv Pána Ježiša. Teraz tichučko, je najdôležitejšie, že teraz Pán Ježiš z neba prichádza medzi nás. On prv, ako mal umrieť na kríži, zanechal nám veľký znak svojej lásky pri poslednej večeri so svojimi učeníkmi. Vzal chlieb, vzal nejaký lámov a dával im ho hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje, a píte z neho všetci. Toto je chváliť mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechu. Je to krv novej a večnej zmluvy. Slávime pamiatku Tvojho Syna, Spasiteľa sveta, ktorý zomrel a stal z mŕtvych. On sa dáva do našich rúk a my Ti ho obetujeme ako našu obetu zmierenia a pokoja. Vypočuj, Otče, našu modlitbu a udel Ducha svojej lásky všetkým, čo majú účasť na tejto sviatostnej hostine. Daj, aby sme boli v Tvojej cirkvi jedno srdce a jedna duša. Spolu s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Bernardom, s pomocným biskupom Markom i s ostatnými biskupmi na svete a so všetkými, ktorí slúžia Tvojmu ľudu.
prebalansovanou Pánom Máriou, Matkou Božou i našou Matkou a budeme si so všetkými Ježišovými priateľmi neprestane spievať na slávu a chválu. Kristovi máš ty, Bože všemoci, v jednote Ducha Svätého, všekulstvo a slávu vo všetkých vekov. Staneme teraz. Staneme, budeme stáť pekne. A teraz sa modlíme podľa naučená Pán Ježiš Kristus. Otče náš, Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokojom zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nech hľadá na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milosťou daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Tak si podajte za seba ruky, áno. Podajte si ruky, že ruku si podáme na znak toho, že chceme byť ako kamaráti. Tak, Pane, chcem byť kamarát s tebou. No nie, serus. Chcem žiť v pokoji s tebou, v pokoji. Nerobiť si zle. No tak, mier, chcem, áno, mier. Áno. Thank you.
Sylwestra kupuje. A teraz, tak ako sme si včera slyšeli, pekne idete von. A tam mám pamiatky, tam máte napísané vaše meno, máte tam napísané dnešný dátum, že ste prijali Pána Ježiša. Áno? No a potom budete pekne domov, ešte takto tu na tých obetných nároz, neutekajte dnes, hej, sa podelíme. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. No, čakajte a ideme vonku. Počkaj. Odchod von. Żarnej, szumite non.